Dobre, je čas ísť do práce. Ale skôr než táto včela medonosná začne svoju cestu, pripravuje si nástroje. Pretože včely medonosné zbierajú pel. To si vedel. Ale nie je to také jednoduché, ako by sa mohlo zdať. Rastliny chcú, aby včely odniesli pel preč a rozšírili ho na ďalšie kvety. To je opeľovanie, spôsob, akým sa rastliny rozmnožujú. Ale včely si tiež potrebujú priniesť peľ domov. Pel je výživné jedlo, plné bielkovín pre úľ. Našťastie majú na to správne vybavenie. Sú chlpaté ako lietajúce plyšové medvedíky. Včela je pokrytá 3 miliónmi chlpkov, ktoré zachytávajú pel, dokonca aj na očiach. Tu na nohách má chlpky tvarované do pichlavých kefiek a plochých hrebeňov. Keď pristane na kvete, naozaj sa doň ponorí. Hryzie do tyčiek kvetu, aby uvoľnila pel. Čas zbaliť úlovok. Pel si zotiera z očí a tykadiel pomocou týchto kefiek na predných nohách, ako stierače. Tuto vidíme zblízka. Nohou si zotiera pel priamo z oka. Potom pel presúva z nohy na nohu ako na dopravníkovom páse. Spredu do stredu a dozadu. Včela to robí veľmi rýchlo počas toho, ako lieta z kvetu na kvet. Presúva pel do špeciálnych košíčkov na zadných nohách. Ohýba nohu a pomocou nej stláča pel do guľôčky, ktorú zabalí pomocou slín a nektáru. Do každej guľôčky sa jej zmestí až 160 000 zrniek pelu. Nesie náklad vážiaci až tretinu jej hmotnosti. Naspäť v úli sa začína príprava jedla. Ale pel nie je na výrobu medu. Med pod týmto voskom je vyrobený z nektáru. Jedia ho kvôli cukru. Z pelu včely vyrábajú niečo úplne iné. Včelí chlieb. To je ich zdroj bielkovín. Prvý krok – nájsť voľné miesto. Druhý krok – uložiť svoj náklad a pekne ho upratať. Krok 3. Nechať pel fermentovať s kvapkou medu. A je hotovo. Zásoby sú plné. Pre dospelé včely aj pre larvy, ktoré rastú v bunkách hneď vedľa. Dospelé včely sa zastavia, aby im odovzdali špeciálnu porciu včelieho chleba. Trochu domácej kuchyne pre budúce pracujúce lietajúce včely.